V tomto návode vám vysvetlíme, ako vytvoriť svoju prvú peňaženku v YouWallet. Stiahnite si aplikáciu YouWallet z obchodu App Store, ak váš smartfón beží na iOS, alebo z Google Play. Ak používate Android, aktuálne odkazy na stiahnutie nájdete na stránke youwallet.com. Spustite peňaženku a vyberte jazyk aplikácie. Teraz potvrďte súhlas s podmienkami používania zaškrtnutím políčka, potom kliknite na tlačidlo Vytvoriť peňaženku. YouWallet vám ponúkne dve možnosti: základnú ochranu a ochranu prístupovou frázou. Štandardne pozostáva mnemonická fráza z 12 slov. K dispozícii je aj variant mnemonickej frázy s 24 slovami. Vyberme si možnosť základná ochrana. Po výbere režimu kliknite na Pokračovať. Pri výbere možnosti základná ochrana YouWallet okamžite vytvorí novú peňaženku. Potom si budete musieť uložiť svoju mnemonickú frázu na obnovenie prístupu k peňaženke. Na to kliknite na správu s textom Je potrebné zálohovať na hlavnej obrazovke. Po kliknutí na banner uvidíte upozornenie od peňaženky, že si musíte uložiť svoju prístupovú frázu. 13. Dodatočné slovo k vašej mnemonickej fráze. Tento režim sa odlišuje tým, že okrem mnemonickej frázy vám peňaženka navrhne vytvoriť prístupovú frázu. 13. Dodatočné slovo k vašej mnemonickej fráze. Po výbere režimu kliknite na Pokračovať. Následne vám YouWallet pripomenie úlohu prístupovej frázy a pravidlá jej vytvorenia. Kliknite na Pokračovať. Otvorí sa obrazovka, v hornej časti ktorej bude vygenerovaná vaša mnemonická fráza, pozostávajúca z 12 slov. Na ich prečítanie stlačte a podržte tlačidlo s textom Stlačte a podržte, aby ste videli mnemonickú frázu. Prosím, buďte na tomto kroku opatrní. Práve táto fráza je kľúčom k bezpečnosti vašich prostriedkov. Odporúčame ju zapísať na papier. Neuchovávajte mnemonickú frázu na elektronických zariadeniach a nezdieľajte ju s inými. Pod mnemonickou frázou bude okno na vytvorenie prístupovej frázy, tajného slova na obnovenie prístupu k peňaženke. Vymyslite si, zadajte prístupovú frázu, zaškrtnite políčko nižšie, že nesiete plnú zodpovednosť za bezpečnosť prístupovej frázy a kliknite na Ďalej. Upozorňujeme, že YouWallet neuchováva vaše prístupové frázy. Preto je mimoriadne dôležité spoľahlivo si uložiť a zapamätať toto slovo. Ak stratíte alebo zabudnete svoju prístupovú frázu, nebude možné ju obnoviť a natrvalo stratíte prístup k svojej peňaženke. YouWallet vás na to dodatočne upozorní. Kliknite na OK, aby ste pokračovali ďalej. Následne vás peňaženka vyzve, aby ste v správnom poradí vybrali všetky slová z mnemonickej frázy a zadali prístupovú frázu Urobte to a kliknite na Ďalej. Ak ste všetko urobili správne, uvidíte správu o tom, že peňaženka bola úspešne vytvorená. Hotovo. Úspešne ste vytvorili svoj YouWallet. Prajeme príjemnú prácu. Ak vám vzniknú otázky, vždy sa môžete obrátiť na našu službu podpory.